Kamky, dobré ráno. Je sú 3 hodiny, teda už budú za chvíľku 4, 3.53 ráno a my vyrážame na výlet. Akurát som sa obliekla, nachystala, všetko máme nachystané, zbalené a ideme už dole. Nás už samozrejme absolútne luxusne čaká šofér s Carsonom na odvoz. Bola rýchlovečka. No, to som sa okamžite zastavovala povoňať tieto vône, pretože to mám veľa veci, čo som chcela ovoňať už dlhšie. Takže neviem, či sa mi hlava nebude točiť, keď pôjdem odtiaľto, ale idem na to. My už raňajkujeme. Takúto žamličku som si urobila. Čestie nám moc nepraje, prší, ale už on tak naholí. Vezme si kúpiť kávičky, niečo rýchlo podkúp, čo si dáme v autobusku a ideme smer mesto. My už sme dorazili a keďže nám bohužiaľ nepraje počasie, musíme ísť pozrieť nejaký mall. Škoda. Čakáme akurát na metro. No, my sme už akurát dorazili do nákupného centra, začíname s podkom, kde je prevažne jedlo, ľudia tu sú také veci. Miňa, všetko vyzerá, že dokonalo. To ste už videli, ty kokso, takéto jahody, pozrite sa na moju ruku oproti tomu. A tie čerešne, ja odpadnem. Babi, a našli sme Sephoru, do ktorej sa dá aj šmykľavkou, ale je zavretá, k ňom ideme dnu. Tak toto je najväčšia Sephora v Barcelone, majú tu dokonca takýto Herborian stánoček, aj taký maskový stánok a teda sem ide tá šmykľavka, ktorá je ale teraz bohužiaľ zavretá. Ale teda nakúpila som čo to, majú tu zaujímavé veci zase, takže si potom poukazujeme. Idem ešte smer Zara, lebo to keď sme v rodnej zemi, tak si nemôžeme odpustiť. Tak tuto je to, že nádherné, babi, obrovské. Ja len dúfaj, že si tu niekde môžeš hačať. Babi tu majú, že brutálne veci šelijaké, čo som v živote nikde nevidela. Tu je normálne, babi, celá sekcia beauty a už tu majú aj tie vlasové novinky. My sme si dali trošku oddych na izbe, lebo to sme toho pobehali a boli sme unavení strašne, keďže sme takmer vôbec nespali. Ale samozrejme ešte musí byť formulová pauza, takže čakám a pôjdem niekam. Mesto sa najesť. Máme aj na večeru, prosím. Schopili sme sa a vyražame do mesta. Jej, máš aj na večeru, super. Dva čísla domov. Je to fakt krásne. Dneska sme mali šancu moc toho pochodiť tým, že pršalo, proste nebolo pekné počasie. Ale zajtra by malo byť, tak sa teším. Ale je to tu strašne pekné, takéto uličky, všelijaké staré domky a tak. Cute. No a hľadáme niečo zaujímavé, kde sa naučeriame. My sme dorazili, babi, zrovna na ten ich market. Tam sme si dali takéto slunčičky zatiaľ. No, toto som si dala, takže ideme to ochutnať. Jednu mušličku a toto sú také tapasky a toto je také tacos s, myslím, lososom. Čo je aké šťaviče, ovocie a proste neskutočne veľa dokonalé. A tie jahody proste obrovské. Krásny deň, kamky. My už sme vyrazili z hotela. Konečne na raňajky. A dneska je nádherné počasie. Svieti slúničko. Konečne, lebo včera sme mali škaredo. Ale nevadí, aj také dni musia byť. Aby mohli byť takéto. Takže tak. A my sme proste zistili, keď sme došli, že tu v Barcelone sa dneska beží nejaký beh špeciálny. A normálne tu je, že extrémne veľa všelijakých bežcov. No a Lasa má
má dneska narozeniny. Koľko máš? 39? 22. On len vyzerá staro inak, ale neni. On je inak mladší odo mňa o rok. Takže o rok aj niečo dokonca, nie? No, a našiel nejakú dobrú hraniekáren, takže ideme tam. No, my už sme si sadkali a pozrite sa na to. Ja, vyzerá to fantasticky. Mimoska musí byť narodeninová, ja čusík a ideme papať. Ktorá je tvoja? Výborne. No, my sme dnes zvládli teda aj Hoponho pokus. Už som vás ale nechcela zaťažovať s 1000 zábermi proste rôznych pamiatok, ale pokúkali sme dneska toho dosť, síce nám zase potom chvíľu pršalo, ale nevadí. Zvládli sme to, boli sme sa zase na papaj vo veľmi dobrej reštike, no a teraz sme došli sem na túto terasku hoteli pozrieť západík slnka, je to krásne, že? Nice. A možno ešte teda niekam dúfam, pôjdeme sa prejsť, že nebudeme ako dôchodci, lebo hrozné. Alebo sa mi dopustila. No, hrozné. Či doma, alebo v zahraničí. Let's dance, musí byť. Počkaj. Kamky, dobré ráno. Včera som sa už trošku na vás vyprdla, ale vlastne my sme išli potom sa prejsť do toho mólu, kde vlastne nič moc inak nebolo. A z toho mólu sme išli potom naspäť a išli sme už na hotel, kde sme si láhli a pustili si Let's Dance. Takže tak vyzeral nás včerajší večer. Trošku dôchodcovský, ale nevadí. No a teraz sme vstali, dali sme si budík trošku skôr, aby sme skôr vyrazili. Ideme sa niekam nájsť a chceli by sme stihnúť ísť na lanovku. Ukážem vám aj room tour. Takto nejako vyzerala naša izba. Akože poviem vám, že ten, kto vymyslel, že dá posteľ na tú stenu, kde sú dvere a vlastne za ktorými je chodba, keď sú tie steny, že z papiera, tak bol podľa mňa kokot, hej, iba to som tým chcela povedať. Tak to nejako vyzerá tá izba, akože neviem, že či rekomendujeme tento hotel, akože nie je to, že nič, že katastrofálne, ale ani nič moc, tak by som to asi skrátka zhrnula. Akože myslím sa, že by to bolo trošku čistejšie. Telka, že 0 bodov, to sa musíme, že vypojiť z elektriny, pretože nešlo ani vypnúť. Ale pozrite, čo dostal ho narodení na mlasa. Tak to je aj cute. Sice sme sa toho ani nedotkli, ale cute. Ale, a tiež ma vyrušuje akože toto. To je, že čo? Lebo dali sem zrkadlo cez celú stenu, hej? Pri posteľ. OK, hej, však niekto má zrkadlo, ale na čo sem dali potom toto? Akože podľa mňa chytili schizu, že nejí tu moc zrkadiel, nalepme tam nálepku s čávom, ktorý sa bude na vás stále pozerať. No, takže tak. A ešte ma vyrušuje to, že vlastne my máme okno. Lebo toto je okno, ktoré akože viete otvoriť, ale ono nejde von. Toto je vlastne vnútri, toto kam sa pozeráte, takže ešte tam ma vyrušuje, že vlastne neviem si otvoriť okno, no. Ale inak fajn, no takže to som vám chcela ukázať, že... A hotel sa volá H10, ibaže ich je strašne veľa. Tento sa volá Port Well. No, kamky, my už sme po raňajkách a brázdime tu mestom, ale to je všetko proste otvorené, že od 11. Sa vzťahujem, tu už začnem pracovať. Oni majú, že úplne im je jedno. Proste o 11. Maňana, na čo? Ty odparali skôr. Takže taký aj pozrite, aká krásna ulica. Všetky ulice sú tu zatvorené. Ale všetky ulice sú tu krásne. Nádherné. Ideme na to. Na sa chovi.
posledná špacírka mestom ukončená. Ale optimisticky, podarila sa mi uloviť, čo som chcela, tak to vám potom poukazujem. A my už ideme na hotel. Čakáme na autobusy. Ideme na hotel a na letisko. My už sme na letisku, čo chvíľa sa budeme snáď bordovať, aj keď neviem ešte tam, pretože tam bolo začiaľ nie. Ale za chvíľku stečíme, takže vidíme sa vodu. My už sme úspešní baby dorazili a čakal nás už šofér z Carsonu a ničíme tomu pohodlnosť. Nahlasím úspešne príchod domov, šupla som si na seba už masku, pretože zajtra mám jedno dôležité točenie, na ktoré uvidím, či vám bude môcť zobrať so mnou, keď áno, tak vás vezmem. A potom ešte súčasťou tohto videa bude teda, že si strávime haul toho, čo som kúpila hlavne v Sephore, ale teda pár kuskov aj mimo nej. Takže to som ešte potom doplním. Babino, ja mám dnešný deň už skoro za sebou. Nemohla som vás bohužiaľ zobrať na natáčanie, ale ja vám už môžem povedať, že je to na natáčanie bez ruže k ruži pre nevestu, čo sa veľmi teším, že si mňa spolu s ďalšími Markiza vybrala na to, aby sme to komentovali. A teda vy si to potom môžete pozrieť, pretože vždy chcete odo mňa, že čo povieš na to, čo povieš na toto, lebo vždy som to na storkách rozoberala. Tak sa teším, že to bude takto zhmotnené vo videu, ktoré si budete vy môcť pozrieť online na stránke Markizy. Ja už by som teraz, keď vy to pozeráte, mala mať aj link k tomu, takže vám ho dám dole do popisu videa. A teda strašne, strašne moc sa teším, že to môžem robiť práve s Klaudy, pretože my sme podľa mňa že super match, čo sa týka aj humoru a tak celkovo. Takže sa teším, že to môžeme robiť spolu a ja dúfam, že sa vám to bude páčiť, že vás to bude baviť a že to budete pozerať, keď to budeme komentovať. Dneska ma ešte čaká jedna akcia v Macu, tak tam vás vezmem so sebou. Kamky, ja už som dorazila na Mac Event, kde predstavujú nové v úvodzovkách rúže, ktoré reformulovali ich zloženie a teda sú ešte lepšie. A tu už predvádza zrovna Loki a stretla som tu aj tieto krásne kočky. Babi, ja som zase usadila, lebo chcem, aby na mne Luky vyskúšal jeden rúžek, čo sa mi páči a chcem vyskúšať, že ak bude sa mi hodná tá farba, lebo je to také veľmi netradičná pre mňa farba. Takže Luky mi dá dole toto, čo mám na sebe a aplikuje mi profesionálne. Pozor. Profesionálne ten rúž, ktorý chcem. Cítiš, že úplne peknú sakku, že pekne ktorá? Je veľmi príjemný. Iša, páči sa. Čiže veľmi sa mi páči. Čo vidíš? Je nádherný. A je to teda otieň čili a kontúrka bola? Čikory. Ďakujem. Kamky, čaute, ja som to včera úplne že fejkla, nebudem sa tváriť, že nie, ale naozaj mi nebolo dobre, stále to asi počujete na mojom hlase, že to není úplne fresh. A tým pádom som ani nechcela nič točiť, vlastne som ani nič také nerobila, bola som konečne na nádherných nechtoch s akurami, takže som šťastná, že mám konečne pekné nechty. A ešte, čo som ale čo ľutujem, že možno som mohla natočiť, som sa včera trošku posamoopalovala a chcela som vám ukázať, čo mám aktuálne. Tento nový krémik, budem dávať review aj na Instagram určite k tomu a je fakt výborný. Je to od značky Sansen, keď Sansen poznáte, tak asi vám k tomu nemusí viac hovoriť. Je to kočka, ktorá robí nástreky samoopalovacie, takže kto iný, keď nie ona, vie, aký spraviť najlepší krém samoopalovací na pleť a je naozaj výborný.
je výživný, je z neho krásna pleť a naozaj, že má veľmi pekné, veľmi také prirodzené, jemné to opalenie. Môžete ho vidieť aj aktuálne, na mne nerobí žiadne flaky, nezošupáva sa tak nepekne, nerovnomerne, takže za mňa 100% odporúčam, lebo na to sa ma často pýtate, nie nejaké samoopalovaky a podobne. A tento na pleť som si strašne obľúbila a používam ho už dlhšie, takže určite odporúčam, vyskúšajte. Mám pre vás inak na neho aj zľavový kód, takže to vám šupnem aj s linkom dole do popisu. Chcela som vám inak ale poukazovať, teda, že čo som kúpila v Barcelone, aby sme to tu nejako už ukončili. Inak novú mám aj túto súpravu od Aloe v tejto hnedej farbe, ale je to teda tá istá súprava, ako som vám už ukazovala minule v tom Aloe hole, len teda v inej farbe a konečne som si objednala teda menšie teplaky, objednala som si M-ky a sú fantastické, sedia úplne super, takže určite, keby ste odtiaľ objednávali, tak si dajte size down a keby ste ešte robiť prvú objednávku, tak mi napíšte, môžem vám poslať link, cez ktorý môžete mať 15% zľavu, to určite treba v Aloe využiť, pretože oni moc zľavy nedávajú, teda takmer vôbec. No, cez všetky haraburdy, čo tu mám, ale toto sú tie menšie teplaky a teda sedia podstatne lepšie. No a chcem vám ísť teda poukazovať, čo som kúpila v Barcelone. Asi vás zaujímavé, predpokladám hlavne Sephora. Ale ukážem vám aj tie ostatné veci. Ja som tam hantovala jedny tenisky. Nie konkrétne tieto, ktoré vám idem ukázať, ktoré sa mi podarili kúpiť. Ja som ani nedúfala, že by tam mohli mať, ale objavila som ich tam a strašne som sa tešila. A to sú tieto Adidas Special sa volajú. Myslím, vyzerajú, ja inak absolútne neviem rozdiel medzi tými teniskami. Podľa mňa všetky vyzerajú ako samby. Aj tieto, aj tie Gazelle, aj všetky. Ale teda tieto sa volajú Special, Handball Special. V tejto brúsenej koži a v tejto bledohnedej farbe sú absolútne nádherné. Strašne sa teším, že sa mi ich tam podarilo kúpiť. Úžasne sa hodia aj k tejto teplákovke novej samozrejme. A musím povedať, že sú brutálne pohodlné. Majú lepšie vykrojenú ako keby vložku, ktorá je vnútri v topánke. A sú fakt, že strašne, strašne pohodlné. Pohodlnejšie ešte ako sami by som povedala. Ja mám veľkosť 40, takže by som povedala, že sedia úplne, že true to size. Takže toto je môj prvý úlovok. No a druhý úlovok, po ktorom som naozaj dlho pokukovala, ale bohužiaľ u nás som ho zohnať nevedela, sú tieto gazely. Vidíte, toto sú že gazely a toto sú že speciál. Povedzte mi, aký je medzi nimi rozdiel. Podľa mňa absolútne žiadny, ale OK, Adidas. Čiže toto sú gazely v tejto červenej, krásnej, takisto brúsenej koži. Neviem, ako sa volá táto farba, ani edícia, ani nič, ale sú nádherné, takže tieto sa tiež veľmi teším, že som zohnala. Medzi prvými kúskami zo Sephory je, prosím vás, tento setting powder, ktorý všetky dobre poznáme. Je to klasika od Huda Beauty, ktorý aj mám. Takže keď si hovoríte, že na čo som si kupovala ďalší, pretože tu konečne mali tento odtieň Sherry Blossom Cake. Babi, tento odtieň zohnať jenomé, že na úrovni Birkinky, podľa mňa. Joke, ale tie, ktoré if you know, you know. Fakt ťažké zohnať tento odtieň. Nikde ho nemali. Ja som ho zaňala už, keď som bola v Amerike. Ani v Amerike ho nikde nemali. No proste bola som už všelige, odtedy nikde ho nikdy nemali. Tu, keď som ho zbadala, hneď som brala. A je naozaj nádherný. Už som sa s ním aj líčila. Ďalšia vec je tento tart Maracuja Juicy Lip Plump. Ja som ho už raz videla. Skúšala som ho v Sephore v Prahe a zdal sa mi tam strašne taký hnusný, lepkavý, roztečený, ale mali tam asi fakt hnusnú vyjazdenú vzorku, pretože tu mi ho svočol na mňa a vyzeral super. Je nádherný. On má v sebe také malé tabletky ešte, ktoré tu asi nebudú až tak vidno. Ale ten lesk, teda je to lip oil, že rúž, ale je to lip oil, je naozaj že krásny. Takže toto som zobrala. Peach Shimmer Glass. Ďalej, čo som kúpila, ja strašne často, odkedy som si kúpila tú Charlotte Tilbury kontúrku na pery, ju používam, takže som si kúpila tú istú, ale odtieň medium, ten Pillow Talk, ja mám ten klasický. Majú tento medium a ešte nejaký, tak tento medium som dokupovala. Potom ďalšie, čo som kúpila, je táto novinka od Tarte, čo je vlastne ako tie Charlotte Tilbury kontúrovacie tyčinky.
tak mali aj oni. Zdal sa mi ten odtieň, že je taký studenší, krajší, takže preto som ho kúpila. Zatiaľ som ho raz použila a blendoval sa krásne. Nemám tomu čo zatiaľ vytknúť. Ako darček som dostala takýto Tarte štetec. Inak perfektne sa mi hodilo, lebo som zhaňala šteček nejaký na lička. Potom ďalšiu novinku, ktorú som ešte nerozbalovala, som zobrala tieto tekuté lička. Takisto novinka od Tarte, takže som zvedavá, aké budú. Ďalej som zobrala tieto tekuté lička od Charlotte Tilbury, také jak mám, ale kúpila som iný odtieň. Tento je, že Pinkasm Sunset. Pripadal mi taký viac, jak taká spálená rúžová, trošku by som to opísala, taký mi viac pripadal super na leto. A ten, čo mám, sa mi už minia, tak som zobrala tento odtieň, že nech skúsim aj niečo iné. V kamoške som kupovala make-up tyčinku tu od Fenty, ktorú používam aj ja. A zobrala som, babi, samozrejme túto virálnu vec. Je to od Milk Makeup a je to tie, sú to tie želatínové líčka. Takže toto asi bude mať samostatné video. Toto som dostala nějaký dáreček Olaplex. A to je myslím všetko. Ešte som, tuším, kupovala masky, zase tie seforácké, čo som vám už minule ukazovala, lebo sú výborné. Tak tie som si zase kúpila do zásoby. A čo vám chcem ešte ukázať, čo síce nemá nič spoločné s Barcelonou, ale bola som na tom MAC evente, kde teda sme boli na tom predstavení toho nového rúžu Maximal. Takto vyzerajú. Sú to vlastne vynovené ako keby formuly na ten matný rúž a dostali sme tento odtieň Ruby Woo. To je taká tá klasická mekovská červená. Takže to sa teším. No a ten, čo ste na mne videli, s čím ma líčil vlastne Luky, tak ja som si ho aj kúpila, lebo zamilovala som sa do tej červenej. Presne takú nejakú som zháňala. Ja som mu aj hovorila, že by som strašne chcela takú nejakú teplejšiu, ťahlovejšiu červenú, ktorú by som mohla nosiť a v ktorej si nebudem pripadať ako stará. Toto bola ona a teda ten som si zobrala je v odtieni chili, kedy náhodou. A kontúrku mi k tomu dával túto Chicory. Takže zobrala som aj kontúrku. A zobrala som si odtiaľ tento štetec. On je taký, že z každej strany iný. Líčila sa s ním Makeup by Katka na levke. A keď som to videla, tak si hovorím, že asi ho potrebujem vyskúšať. Takže som ho kúpila. A je to 127S štetec, keby náhodou to niekoho zaujímalo. Ale teda, keď nesledujete Katku, choďte, ale bude vás to stať veľa peňazí. Že moja obsesia jednak s červenými topánkami, ale aj s konverzami pokračuje. Objednala som si ešte aj tieto červené konverzy z Trendyolu, ktoré som vám chcela ukázať. A platí vám stále tento víkend kód weekend60. Takisto vám dám dole link, keby náhodou ešte chcete niečo uchmatnúť, tak choďte na to. Ešte dneska mi mala doraziť ešte jedna Alo Suprava. Áno, tak ešte možno tu vám ukážem a tým by sme mohli podľa mňa ukončiť toto video. Kamky, včera som sa už nedostala naspäť k tomu videu, ale idem sa teraz trošku namalovať, keby ste videli môj setup, odpadnete, sedím na zemi v šatníku. Tak som myslela, že to teda ešte zapnem a týmto aj ukončím potom tento vlog, týmto líčením. Prišlo mi včera to Alo Yoga, ale to už asi všetky viete, lebo som to teda dávala na Instagram. A prišli mi iba tepláky. Áno, neodoslali mi tú mikinu, pretože ju nemajú skladom, alebo whatever, neviem. Namrdali mi nervy extrémne. Ale tie tepláky vám potom ukážem, lebo sú krásnej farby. No a bola som si kúpiť nový make-up. Tento od Shiseido. Skúšala som ho už, mala som vzorku a je výborný podľa mňa, takže bola som kúpiť celý. Mám si ho takto asi na ruku. Mám zrkadlo, tak budem trošku pozerať do zrkadla. Mala som sa, že tá farba bude zlá, ale vyzerá super podľa mňa. Chcela som si kúpiť takú, že teraz mám na sebe samopalovák. A chcela som si kúpiť takú farbu, že už takú, že trošku aj na jar, leto. Nie som úplná bledula obecná. A predtým som si šupla na tvár tie bronzer drops od Drunk Elephant. Tento make-up je taký veľmi, vidíte to, veľmi lahučký, sérový. Robí nádhernú pleť za mňa.
že fakt krásnu pleťovku. Má, vidíte, aj podľa mňa, akože na to, aký je ľahučký, tak má super krytie podľa mňa. Ale stále je veľmi taký sérový a viac taký skincareový, by som povedala. No podľa mňa tá farba sa lozovala, proste nás nevšimajte si moje ruky, áno, samoopalovák a nevydalo, hej. No, idem to vyblendovať. No, pozrite sa na tú pleťovku. Podľa mňa absolútne nádherné, fakt akože výborný make-up. Toto bude podľa mňa taký môj, že na bežný deň. Idem na korektor, dám si trošku tohto Huda Beauty Color korektoru. Tu teda mám také najtmavšie. Krásne to fakt, že vyzmizikuje to očné okolie. A k nemu dám trošku toho Kosas. Ten je taký veľmi opäť ľahučký, taký sérový. Čiže podľa mňa by mal byť ideálny dokopy s týmto make-upom. No, hneď to vyzerá lepšie. No a môžeme spolu vyskúšať tieto novelička od Milk Makeup. To sú tie želatinové. Ale farbia teda požehnanie. Ja asi si to dám pre istotu na štetec, keby náhodou. Akože pigmentované sú pekne. Vyzerajú super za mňa. Takže zatiaľ súpiš. Bronzer použijem ten od Tarte, ten nový. Ale iba tak jemne. Vidíte, že naozaj jedným ťahom krásne sa blendujú. Trošku to teraz zabejkujem s tým Huda Beauty čerešňovým púdrom. Dám trošku aj z týchto líčok. Isto použijem túto Hourglass paletku. Z nej použijem aj bronzer. Čo chcem použiť je táto nová špirála, ktorú som kúpila od Shiseido. A je, pozrite sa, v takejto zelenej farbe. To ma oslovilo. Podľa mňa pekná. Farebné špirály majú teraz boom absolútny. Podľa mňa k tomu hnedému oku to vyzerá super. Fixnem to týmto sprejom od L'Oreal. A sme hotovo. Ešte obočko. Very basic makeup, ale taký môj, že everyday. Na perách mám inak ten lip treatment od Rode, od Katušky Makeup by Katka. A musím povedať, ja som videla všelijaké recenzie na to na internete také, že nie úplne úžasné, ale musím povedať, že za mňa je to výborné. Normálne, že okamžite sa to zaradilo do mojich top Summer Fridays, toto bomba za mňa. Babi, dobre, týmto by som chcela ukončiť asi toto video a vidíme sa budúci týždeň pri ďalšom.